Pripravení na nové výzvy? Pustite sa do nich s kvalitnou výbavou značky Parkside. Už od čtvrtka v Lidli batérie a akupriamočiara píla už od 19,99 a kuručný LED reflektor alebo rázový uťahovák už od 12,99 a akuteplovzdušná lepiaca pištoľ alebo ručná kotúčová píla, brúska náradie už od 19,99. Lidl, správna voľba.